Dneska sme v Košiciach uviedli do obehu 50 Dukát. Strieborný košický 50 Dukát uviedlo do obehu občianske združenie Košický Dukát na výmenu tovarov a služieb. Je to novinka, je to pokračovanie celého projektu, ktorý začal pred rokom. Bola vydaná 1 Dukát, 2 Dukát, 5 Dukát a teraz 50 Dukát a budúci rok budú nasledovať ďalšie emisie. 50 Dukát bol vydaný z titulu predovšetkým potreby subjektov, ktoré na projekte participujú, aby bol vyšší nominál. Jedná sa predovšetkým o hotelové služby a potom rôzne auditorské, účtovné, právne služby a prípadne niektoré stavebné záležitosti. Na averznej strane je replika Dukátu Márie, ktorý sa niekedy v histórii razil v Košiciach a jediný dôkaz o tom sú tie dve lalie. A na reverznej strane je významná vedutá Hufnagela plus prvá erbová pečať mesta Košice. Bol vyrazený v Kremnici, v štátnom podniku vo vysokej kvalite. Košický 50 Dukát je v striebre. Bolo vyrobených 300 kusov, z toho 100 kusov je proof pre zberateľov a 200 je na bežnej kvality vyslovene na obeh.